Aplikácia Furniture je nábytkárska a stolárska nadstavba aplikácie Fusion 360. Vyvinutá bola v spolupráci s expertmi z nábytkárskeho priemyslu a slúži na optimalizovanie konštrukčných prác. Do prostredia Fusion 360 doplňa sériu funkcií zefektívnenia tvorby, úpravy a dokumentácie nábytkových prvkov, prevažne skriniek. Aplikácia Furniture je založená na prístupe obalového modelovania, ktorý je ideálny pre rýchlu prototypovú konštrukciu panelov. Základné nastavenie Furniture obsahuje dialog s parametrami, a to východzí materiál a hrúbku jednotlivých segmentov drevených panelov. Prvotným krokom tvorby jednotlivých panelov je vytvorenie skeletonu, ktorý sa automaticky vkladá do súradnicového systému. Opakovanie príkazu umožňuje vkladať nové skeletóny do počiatku alebo ich dolný ľavý roh uchytiť na ľubovoľný roh skeletonu už vloženého. Príkaz pre tvorbu obalových panelov umožňuje jedným klikom obaliť vybraný skeletón rôznymi metódami umiestnenia dosiek. Pre dosiahnutie uceleného a požadovaného dizajnu skriniek Furniture ponúka škálu príkazov, ako napríklad vložiť zadný panel, dvierka a v neposlednom rade počet políc pre danú skrinku. Pracovná lišta zahŕňa rozpad jednotlivých krokov v procese vytvárania požadovaných modelov. Veľmi rýchlo, pomocou intuitívnych príkazov, nám aplikácia Furniture ponúka možnosť vytvoriť zložité skrinkové zostavy. Medzi štandardné postupy v procese návrhu skriniek patrí vloženie spojovacích dielov, ako napríklad kolíkov, minifixov a spojovacích lamiel. Možnosťou je aj definovanie hrán vybraných skriniek. Všetky príkazy obsahujú dialogové okná pre zadanie potrebných hodnôt a parametrov. Intuitívne schematické zobrazenie zase slúži pre lepšiu predstavivosť zvolených metodických postupov. Oceniteľnou funkciou je vytvorenie dier pre vložené spojovacie prvky zvolenej skrinky. Náhľad kúsovníka zase ponúka zoznam nakupovaných a vyrábaných dielov, samozrejmosťou je aj jeho export do tabuľky Excel. Pre rýchlu modifikáciu vytvorených skriniek slúžia príkazy na hlavnom paneli Upraviť. Podrobné informácie pre používateľov sú rozpísané v nápovede, ktorú je možné zobraziť z užívateľského rozhrania Fusion 360. Interakcia a asociativita s modulmi vo Fusion 360 nie je ničím výnimočným. So skrinkovou zostavou môžeme ďalej pracovať pomocou štandardných príkazov, vytvárať výkresovú dokumentáciu, spraviť rozpad zostavy alebo vizuálny podklad pomocou renderovania. Aplikáciu Furniture si môžete zakúpiť na našich webových stránkach shop.kecstudio.cz.